Dovolte mi privítať vás prístorom Domu kultúry železníc Slovenskej republiky na 11. ročníku nadregionálnej súťaže v modernom tanci Zvolenské tanečné pódium. Podujatie pre vás pripravilo Podkolianske osvetové stredisko Zvolenie, Dom kultúry železníc Slovenskej republiky a mesto Zvol. Do dnešnej súťaže je prihlásených 16 choreografií, ktoré prevedú členovia tanečných skupín pôsobiacich pri Centre voľného času Domček v Rupine, v základných umeleckých školách v Bojniciach, Detve, Očovej, v základnej škole s materskou školou Hriňovej, v kultúrnom centre v Bojniciach a ako hosta nám dnes predstaví tanečná škola Vendit. Tanečníci sa predstavia v troch vekových kategóriách a ich výkony bude hodnotiť porota v nasledovnom zložení. Pani magisterka Miroslava Lendiáková, tanečná pedagogička a riaditeľka súkromného centra voľného času v Kovári z Tetry. Veľký pozdrav. Pán Jaroslav Uhrín, tanečný pedagog a choreograf zo Zvolena. Metodička pre hudbu a tanec z Podkolianskeho osvetového strediska vo Zvolene. A teraz mi už dovolte predstaviť prvých súťažiacich. Malí tanečníci z Fresh Dance Group z Centra voľného času Domček v Krupine sa tancu venujú od 1 až do 3 rokov. Pracujú pod vedením pani magisterky Kataríny Leškovej. Na Zvolenskom tanečnom pódiu sa prvýkrát predstavia Tak im držme palce. Ich choreografia v tanečnom štýle street dance má názov Trpaslíci. Get back up, and when they get this, they love it, you got to get up. Girls always love, always, yeah, they give it, get down.